Spoločnosti Ozios na druhej strane. Dobrý den. Dobrý. Neruším teraz, máte chvíľočku? Áno. Lebo vy ste bol v kontakte s pani Černou ohľadom toho SpaceXu. Áno. Áno. A vy máte teda záujem do toho investovať? No, ale maximálně tak 100 000. Ale mám ještě kamaráda a ten má peníze a ten by možná také investoval. Jasne. A vy ste už niekdy v minulosti investoval, pane Pelci? No to jsem investoval, ale o to přišel. Jo, ale no, to fakt? A to cez koho? To už je několik... To už je asi 3 roky, nebo nevím. A nespomínate si, jak sa volá tá firma, lebo teraz celkovo, čo mi chodia noví klienti, tak celkovo majú problém s týmto, že už v minulosti prišli o nejaké financie, čiže s kým ste mali skúsenosti? To si nepamatuju, ale vím, že mi tenkrát někdo takhle volal a... Aha, ale nepamätáte sa na tú stránku, že ako sa to volalo? To je několik let, to už nevím, ale přišel jsem asi o 50 000. 50, ale akože 50 000 českých nebo dolarů? No korun. No tak ešte to ešte nie je také hrozné, nie? No. Lebo ja, čo mali klienti ostatní skúsenosti, tak tam oni niektorí fakt aj o milióny dokonca prišli. Čiže ja verím tomu, že skúsenosť je to zvlášť z nejakého hľadiska, ale takisto v podstate ja stále hovorím, že určite ste mal niekoľko žien za život, nie? No, já jsem operátor výroby. Nevím, já si to přesně nepamatuju. Dobre, ale pýtal som sa, že predpokladám, že ste mal niekoľko žien za svoj život. Ještě jednou? Že asi ste mal zo pár žien za svoj život, však? No ano, ale žiju sám. Ja jasný, chápem, len počkajte, chcem vám niečo vysvetliť. A z tých žien, čo ste mal, sa stalo, že vás nejaká z tých žien zradila v niečom? Že vám dala nožík do chrbta? Nevím. Stalo. Asi hej, to sa každému mužovi stalo. Čiže v podstate takisto to je aj s tými investíciami, hej? Keď napríklad chlap má zlú nejakú skúsenosť so ženou, tak aj tak si tú ženu nájde inú, hej? Čiže tak v podstate podobne to funguje aj s tou investícií. Že ja viem, že v minulosti to možno nedopadlo dobre, ale vy ste teraz vlastne narazil na dobrého obchodníka. No to jsem rád. Čiže tak, pane Pelci. Dobre, čiže vy ste teraz aj pri počítači? Že by sme sa na tú registráciu mohli pozrieť? No ano. Zařídil jsem si počítač. Dobre, dajte mi sekundu. Dobre, čiže môžem diktovať stránku? Ano. www. Jak jste to říkal? www. Áno, www.investing. Investing. Ano. Fox. Ako líška po anglicky. Investing Fox. Focus. Fox ako líška. F ako Filip, O ako Oliver a X ako Xavier. Aha. Já jsem psal Focus. Dobre, tak investing, Fox.cz. Vyhodilo? Ano. Dobre. Je tady něco oranžového tady je. Áno, oranžovo-čierna stránka, však? Ano. A vidíte je tam Josefa Dostála, olympijského víťaza? Ano, a 5násobný mistr světa je tam. Áno, dobre, tak ste na správnej stránke. Čiže vy hore napravo máte, že pridajte sa k nám, vidíte?
Máte, pridajte sa k nám, napísané nad dostálom to je. Áno. Na to kliknete ľavým tlačítkom myši a vlastne tam si vyplníte základné údaje. Meno, priezvisko, e-mail, zopakovať e-mail a heslo. A keď budete vlastne pod telefónnym číslom, tam je, že mám promokód. To zakliknite a ja vám nadiktujem promokód, aby v podstate hneď vo firme vedeli, že ste pod nami. Já nemám. Tam vidím jméno, příjmení, Áno. e-mail, opakovat e-mail, heslo, Áno. vygenerovat silné heslo a zopakovat. Presne tak. A ešte pod tým máte, že telefónne číslo. A pod telefónnym číslom máte napísané, že mám promokód. Ano, to tam je. No a to až potom ako posledný krok spravíme ten promokód. Ja vám potom nadiktujem náš promokód, aby vás hneď vo firme vlastne dali pod nás. A já ne, no. Tak co mám teďka udělat? A co mám teďka udělat? Tak klidne si to vyplňte a keď budete pri tom promokóde, tak mi povedzte a ja vám poviem, čo tam napísať. No a kolik třeba, když budu těch 100 000 investovat, kolik třeba vydělám? No tak čo sa týka tých 100 000, tak tamto pri 15% vychádza na 15 000 a pri 20% na 20 000. Na 20 kolik? Ono to tam skáče, ten hlas skáče. Asi máte špatný signál. No lebo ja som vyšiel na terasu teďka. Už je to lepšie? Ano. Dobre. Předtím no, tam byl... som bol predtým, lebo som bol v country, čiže vy tam chcete dať tých 100, že tam vám to pri tých 15% vychádza na 15 000 a pri 20% na 20 000. No. Čo je celkom fajn za 100, nie? Za jak dlouho to vydělám? To je krátkodobý horizont, čiže krátkodobá investícia trvá maximálne 10 obchodných dní. Lebo v podstate my ako investori ťažíme z počiatočného zájmu zo strany veľkých upísacích sponzorov, ktorí na začiatok do toho SpaceXu nalejú v desiatkách miliárd amerických dolárov. Samozrejme, že taký masívny obnos peňazí s hodnotou tých akcií niečo spraví a vyniesie nám ich smerom nahor. A my sa v podstate iba zvezieme na pozitívnym sentimentu, čiže zarobíme na tom, že oni to nakúpili. Čiže v podstate veľké ryby spravia veľké vlny a my sa iba zvezieme. A není tam nejaké A není tam nejaké riziko? Určite riziko tam samozrejme, že je, ale vy si tam viete nastaviť funkciu stop loss, ktorú dajme tomu nastavíte na minus 7%, a keby sa náhodou stalo, že to padá, tak sa to automaticky zablokuje na tej hranici minus 7% a vy tak v žiadnom prípade o viac nemôžete prísť. Dobře. Já jsem čiže tam to není tak. No, a já jsem ještě mluvil s kamarádem a ten je tedy ze Slovenska, no a ten právě by taky investoval. Ale akože vy chcete spolu investovať cez jeden účet, alebo aj on si chce spraviť osobitne účet? To nevím. Ale no říkal, že by chtěl také. To sa potom dohodnite, či chce sám investovať, alebo to spravíme tak, že budete spolu investovať. Dajme tomu, že vám pošle na váš bežný účet bankový peníze a vy si to z toho bankového prepošlete na svoj obchodný účet. Ten mimochodom bude vedený v jednej z tuzemských bank v Československu a to je ČSOB banka. No a ČSOB, tak to můžu eventuálně do ČSOB zajít. No to nemusíte, lebo vy v podstate teraz, keď budeme robiť tú registráciu, tak vy si tam vytvoríte to investičný konto, ktoré je práve spárované s ČSOBčkou. Jo. Jo? To zní zajímavě. Hej, tak to je. Predtým sme mali Raiffeisen banku v Čechách a na Slovensku sme mali Tatra banku, lebo Tatra banka je pod Raifkou, ale ako hovorím, od zhruba pár mesiacov už to je prehodené na tú ČSOB banku. Jo. A Tatra, Tatra, to je, ta vyrábí mlíko a auta. Tatra
banka je jedna z hlavných bank na Slovensku a Tatra banka je dcerskou spoločnosťou Raiffeisen banky. Tatra je jedna z najväčších bank na Slovensku. Ak nie, asi druhá je, sa mi zdá, že prvá je Slovenská sporiteľňa a druhá je práve Tatra banka. Já znám právě akorát Tatra jako auta, co vyrábí. Jasne, No to a, znám a taky. ještě Tatra, co vyrábí mlíko. Áno, to máte pravdu, to niekedy dávno na tých Tatrách každý chodil. A to nemám moc rád, to je většinou Ty jako... Tatry? No ano. Tak to už sú také veterány, tí Tatry, oni už teďka veľmi ani nevyrábí. Nevím. Už málo kedy. To se vyrábilo někde. Povedzte mi pak, kdy budete pri tom promokóde pod tým číslom, aby som vám nadiktoval. Promo co? Tam áno, tam máte pod telefónnym číslom, keď si zadávate, máte, že mám promokód. Ano. No, a iba kliknite a vyhodí No. vám to taký rámček, kde to napíšete. Počkej, já jsem teďko kliknul někam vedle. Nevadí, tak teď mi to zmizelo. Nevadí, tak znova. Opäť kliknite na pridajte sa k nám a pokračuje. A ide znova od začátku. jak byly ty stránky? Stránku vám vyplo? Ano. Dobre, čiže www, stačí, ale aj nemusíte písať www. Vám stačí napísať investing, www, áno, tečka, investing. www tečka? Áno, www.investing. Investing, áno, Fox, F-O-X. Ano. Investingfox.cz. CZ. Ano. Jo, a jedno vyhľadať. A je tam, potřebujete více informací, kontaktujte nás kdykoliv. 421 2. Ale vy ste na stránke teďka, jo? Už. No, počkejte chvilku. No. Počkejte. No, jo. Jsem na těch stránkách. Ano. Jsem na těch Dobre, stránkách. ste na Investing Foxu. No, investingfox.com, ale není tam CZ, ale je tam lomeno CS. To je dobré, len sa dostanete na Investing Fox zase. Registration. Tak, kľudne registráciu. Takže tímto beru na vědomí zásady a ochrany osobních údajů. Ano? Áno, čiže vy ste sa už prihlásil Nuka do Investing Foxu? Nevím. Čo tam vidíte na tej obrazovke? Je tam ten dostal? Teď je tam registrace, trvá to jen pár okamžiků. Zadejte... A vidíte tam dostala? Ne. Ne, tak si asi na svojej stránke. Ideme ešte raz. Idem diktovať za radom, hej? Ano. Dobre. www. Ano. Dobre, tečka. Ano. I ako Ivan. Ano. N ako Nikolas. Ano. Môže? V ako Viktor. Jako dvojité V? Nie, V ako Viktor. Jo. E ako Emil. Ano. S ako Samara. Tamara. Áno, S. S ako Tomáš. S jako Tomáš, nebo co jste říkal, já jsem tyko nerozuměl. S ako Tomáš. No, to jste říkal, to je jako Tamara.
ako Samara. Samara. Samara? Alebo To Simona. Investing. Investing. No, no. Ano. I-N-V-E-S-T-I-N-G. Jo. Já jsem operátor. Investing Fox. Já jsem operátor výroby, proto pro mě jsou některé věci jako složitější. Tak ještě radši to zkusíme znova od začátku. Co tam, to mám už, ale to investingfox. Investingfox.com. No, já tam mám com. No veď to je dobre, som tam máte Jo, mať, to je tak správne. to mám. Jo, To mám. a dajte vyhľadať. A už iba enter a choďte na Investingfox, kde uvidíte dostala. No, je to nějaký pán? Jozef Dostal, je tam. No, je tam napsáno olympijský vítěz a pětinásobný mistr Jozef světa. Dostal, tak ste na správnej stránke. A teraz iba hore, v pravom rohu máte, že pridajte sa k nám. No a to je oranžové. Takže No tak tam kliknete. Áno, na No, to tam. oranžové pridajte sa k nám. No tam je přidejte se k nám. No, Áno, na to kliknite. ano. Dobre? No. A teďko, Dobre, a teraz tam vám vyhodí meno, příjmení, nie? no, je to tam? No, a to teraz celé tam si prejdite. A keď budete po telefónnym číslom, tak mi povedzte, dobre? Ano, Celé si to vyplňte. dobře. Tak, Dobre? Super. no. Dostali sme sa tam, aj keď to trvalo 20 minút, ale sme tam. Jo, akorát já nemám e-mail. Nemáte e-mail? Ne. To jak je možné? No, nevím, nepotřeboval jsem nikdy. Nemáte žádný nevím, e-mail? nebo když možná dříve jsem měl jako ten, ale Vám je kolik let, pane Felci? no, já jsem 76. ročník. 76? No, Ročník? ne, ročník. No, takže mi No tak 50. to ešte nie ste staré. Ako to, že nemáte e-mail? No, možná jsem měl e-mail, ale nevím teďko. Tak bychom museli jako ještě nějaký e-mail, jo? No tak váš e-mail, na ktorý vám budú chodiť veci. No. No a nemůže to chodit třeba na váš e-mail? To nie. To nemôžeme, na môj. To musíte na svoj vlastný. No, dobře. Čiže ako, vytvoríte No, si ten nebo- e-mail a potom zavolám? A nebo tak můžeme třeba se sejít třeba v Praze nebo někde. Tak ja mám pobočku v Bratislave, ale tak keď už na to stretnutie zase ani veľmi není čas, lebo ten obchod sa už bude realizovať v pátek. Čiže vy keď chcete, tak ja vás môžu poslať na pobočku do Prahy, keď chcete. No, Kde vám tak, pomôžu založiť ten účet. no to by bylo asi lepší. Ať se to takhle Lebo udělá. zase môžeme to spraviť tak, že si založíte si e-mail a ja vám potom zavolám a dáte si tam ten e-mail. No a nebo do Hořovic. Jednoducho tam ten e-mail musí byť. No a já to neumím založit. A nevie vám niekto pomôcť založiť ten e-mail? No nebo to můžeme všechno udělat třeba buď v těch Hořovicích nebo v Praze. Já bydlím... Dobre, pane Pelci, ja sa vám ešte ozvu za chvíli, zavolám, jo? Dobře, Dobre, zatím, naschle. zatím naschle.